Vážený hostia, povstaňte, prichádza ženík a nevesta. Púšťa. Vítam vás tu na pôde našeho tábora a pýtam sa vás, či ste naozaj presvedčení dnes spojiť sa do manželského zväzku. Pýtam sa ťa, Marek, si ochotný vziať si tú Máriu za svoju manželku? Áno. Mária, si ochotná vziať si tu prítomného Mareka za manžela? Áno. To ste si teraz navzájom sľúbili, aj potvrdíme. Poprosím vaše svadobné prstenie. Ten tu vyskúšam. Ahoj. Marek. Ja, Marek. Beriem si tú prítomnú Máriu za svoju manželku. Marek. Beriem si ťa. Za svojho. Manžela. Teraz si môžete dať svoj prvý manželský bodka. Aby ste sa zamiatali. Tri krížiky. Čo tam mám napísať? Tri krížiky. Šubiaková! Sajfová! Ja! Obrazím svetkov. Svetkovia! Svadobný otec by som chcel poďakovať ženíkovi, že sa konečne už rozhodol. Som rád, že vydávam svoju dcéru, pretože už toho bolo naozaj dosť. Čo tá stvárala ako slobodná deva, to sa nedá ani opísať slovami. Fuj, sajfa, máš po chlebe!
Sajfa, ľutujem ťa, ale doprajeme ti. Všetko krásne.